Aș neve me sa pripoit. Neve me sa pripoit. Ďakujem všetkým priateľom. Snažím sa dať do lajfu jedného človeka, ale vidím, že ten internet je veľmi slabý. Vyhľadáva ťa. Vyhľadáva, ale neviem ťa pripojiť. Zdravím, zdravím všetkých priateľov. Musím skúšať, pokiaľ sa nepripojí, vyhľadáva to, neviem. Štyrikrát to skúšam. Musíme byť trpezliví. Vyhľadávate ešte stále, neviete a nájsť. Neviem, prečo sa nedá pripojiť. Stále vyhľadáva, ale ako by sa niečo seklo. Počkaj sa, pozriem na to ja. Боже, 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 Бо
Nem çok oynarım. Možeš musim u končite live lebo, vidim že sam